Vyhodili vás poroty? Alebo nie, nie, nie. Zavolala vám Polka, že ruší svoje benefity, hm? Dostal som ponose od brata. Hm? Prebrali ste mu Rakousku? No čo je, no tak. Všetci to vedia. A ja som si všimla, ako po sebe pozerajú. Dobre. Ja som istý, co dá dokopy, ale definitívne som brata od Adriány odplašil. No, a to som celý ja. Ja vždy, keď chcem dobré, tak urobím úplnú krávinu. No. A v Anglicku ste čo vyviedli? No poďme, poďme, priznajte sa. Chcete byť kamoš? Tak povedzte. Iste existuje nejaký dôvod, prečo ste sa vrátili. OK, dobre. Soft alebo hard verziu? Hard. Chcem pravdu. OK, nech sa páči, poďte. Tak ja vám poviem pravdu, ale iba preto, aby ste mi verili, že to s našim priateľstvom myslím vážne. OK. Splnil som želanie svojej 80-ročnej klientke a objednal som jej gigola. Počkajte, vy? Akože... Čo? Ja, nie, ja nie? Naozaj akože fešek z katalógu. Prišiel, zatancoval a na konci po orgazme ona dostala infarkt. Wow. V 80-ke orgazmus. Mm-hmm. Tak ale to je krásna smrť. Tiež si myslím. No, tak ale jej synovi asi nie. Mm-hmm. Miesto toho, aby sa tešili, že zdedia milióny. Čo, začali pátrať? Nie. Nemuseli, ja som sa priznal sám. Mm-hmm. Aj im, aj vedeniu sanatória. A teraz ste tu. Tak. OK.